Jarek, Čárek. Volám sa Jarek Džarek. Žijem v Amerike. Môj tato a detko prišli zo Slovenska z Kisúc. Kedysi môj detko bol malý chlapec a pomáhal otcovi robiť drôtené hračky. Potom išiel predávať tieto hračky iným deťom. Ľudia ho volali Džarek, Džarek, Džarek. Poprosil som detka, aby mi dal drôtené koliesko. Jarek položil kúzelný drôtený mostík pred seba a zobudil sa na Slovensku, na Kisúciach, so svojou drahou rodinou a novými priateľmi. Tam sa stretol s tetou Zlatkou, so sestričkou Zorkou Zorničkou, bračekom Zorníkom Zorníčkom, so psíkom Štekom Štekáčikom, s mačkou Mučkou Mukočkou, s chlapčekom Peťom Petičkom, s Peťovou sestričkou Zuzkou Zuzičkou. Kisúce sú krásne, veľmi krásne. Tu sú ľudia láskaví, dobrí, dobrosrdeční, krásni a láskaví. Jedlo je tu chutné, veľmi, veľmi chutné. Kisúce sú nádherné, veľmi pekné, čarovné. Urobím srdce pre celé Kisúce. Vezmem svoje koliesko, urobím srdce pre Kisúce a Slovensko. Veľmi veľké srdce pre celé Slovensko. Zajtra idem do Čadce. Mám tam tiež priateľov. Aj pre nich urobím drôtené srdiečko. Aj im sa bude páčiť. Toto srdce vložia do všetkých domov v Čadci. Čičmany, čičmany, máte domy ako koláčiky. Koláčiky, koláčiky voňavé a krásne. Vezmem drôti a opravím rozbité hrnce, panvice a striežky. Mám rád čičmany. Tiež urobím srdiečko pre čičmany. Drôtené, veľké, zlaté. Idem do Žiliny. Žilina je veľmi pekná. Ľudia sú tu dobrí a milí. Tu je veľa zaujímavých vecí. A je tu aj Budatín. A Jarek má rád halušky. Chutné, syté, veľmi chutné. Slovensko má krásne hory, doliny, ľudí. Mám ich všetky rád. Ľudia sú tu dobrí, jedlo tu fučí. Mám ja teraz veľa práce so svojím drôčikom. Odrôtujem kolieska, koláčiky, pagáčiky, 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 kolieska a pagáčiky. Pôjdem do Bratislavy.
Bratislava milá, sláva, sláva tebe. Moja drahá Bratislava, vidím tu UFO. Pôjdem hore a pozriem sa dole. Moja drahá Bratislava. UFO, to je most. Tam je práve UFO koncert. Hrajú tam na fujare. Naučil som sa veľa slovenských slov. Tu som sa stal takým bohatým. Mám tu veľa priateľov. Ďakujem pekne.